Tretí ročník pohára volejbalového klubu Junior pritiahol ako magnet veľmi dobré týmy chlapcov i dievčat. Pomohlo centru voľného času, hralo sa o pohár riaditeľky a základné školy na jarnej a letnej a prišiel výber Krakova. Hral každý s každým a tento súboj Krakova s popradskými chlapcami vyznel v ich prospech. Výšková prevaha Poliakov bola naprosto evidentná. Kravčík mal napríklad úctivých 204 cm, ale basketbal hrať nechce. Nie. Samozrejme, v radoch hosti vládla spokojnosť. Veľmi dobrý turnaj, výborná atmosféra, v hre sme si všeličo precvičili a naberáme formu. Turnaj sme dohrali my, stretnutím so Svidníkom, ktorý poznáme zo súťaží. Super bol už víťazom turnaja a bez ohľadu na výsledok patrila Popradčanom tretia priečka. Hral sa ale kvalitný volejbal a tretí set sme excelovali. Vyhrali sme ho ako jediný v stretnutí 25-22. Tak vyšlo nám to veľmi, všetko nám išlo a aj sme sa vschopili na príjme celkom. Konečne zapli trošku hlavou a vnímali to, čo robí super, čítali hru super. Sme momentálne v príprave, takže chalani, skúšame rôzne také varianty a je to ideálna príprava. Ten september venujeme hlavne tej hernej príprave. Každá konfrontácia s dobrým súperom posúva chlapcov vpred. Veľmi si ceníme, že klub Poprad nás vlastne pozval na tento turnaj. Väčšinou naše zápasy sú také, že sú to vyrovnané zápasy. V minulej sezóne sme my boli šťastnejší, uvidíme, ako bude táto sezóna vyzerať. Svidničania vyhrali turnaj, ale takéto ťahanie sa za prsty pod sieťou, ako teraz v Poprade, majú radi. Už sme mali prakticky ten zápas vyhratý, no tak sme to možno trochu povolili, tak myslím, že preto sme prehrali ten set. A mysleli sme si, že ten set vyhráme, prišiel nám nový nahrávač, tak nevedel sa do toho trošku dostať. Volejbal láka, ak to si chce zahrať a poctivo trénovať, nech príde. Radi privítame nových členov v našom klube, ktorí by mali záujem o tento krásny šport. Svidník Krakov Poprad bol stupeň víťazov na Komenského. Na jarnej patrí prvenstvo krakovským dievčatám pred popradskými a hráčkami z Liptovského Hrádku.